trojtisícové indickej dedinke Tulsi sa obyvatelia donedávna živili poľnohospodárstvom. Dnes ich živí internet. Nakúpili si kamery, fotoaparáty a drony a venujú sa tvorbe videoobsahu na sociálnych sieťach. Dedina má na YouTube založených takmer 40 účtov. Najpopulárnejší z nich sleduje takmer 150 tisíc fanúšikov. Najmladší prispievateľ má 15 rokov a najstaršia je 85-ročná babička. Ide najmä o vtipné videá, zachytávajúce, ako sa dospelí pretekajú na traktoroch a deti na kosačkách. Objavujú sa dokonca aj hudobno-tanečné videoklipy. Takmer všetci sme tu umelci, vyhlásil jeden z miestnych youtuberov. Dedinčania tvrdia, že takto zarábajú dvoj až trojnásobok svojho predchádzajúceho platu, moji milí. Sa smejete. No, ja vám poviem, že ja som si všimol, že aj u nás boli tieto snahy si takto privyrobiť. Neviem, či ste si všimli. Prvý začal Peter Pellegrini na traktore. Neviem, či ste to... Len chcel preteky, nikto sa nepridal a to už potom... Potom začal vešať záclony. Potom začal vešať záclony, áno. Aj z toho bolo pekné video, ale tiež som pozeral, nemalo to až toľko prezretí. Potom sa pridal Marian Kotleba s tou elektrickou kosačkou. Toto vyzeralo hrozne s tou elektrickou kosačkou. Tiež sa, jak si ľudia nepridali, nechytili. A otázka teraz je, že či to nie je problém v tom, že my u nás na Slovensku skrátka ako keby... že je nás málo. Viete, že v takej Indii, tam je miliarda, či koľko tam žije ľudí, to sa hneď nakliká. Hej? No, to no. To jedna malá dedinka klikne a hneď a je 500 tisíc videní. U nás, viete, na Orave niekto klikne na Mestovo, čo 200 ľudí. Ale na Mestovo nespomína, ja som svedočil. Ale ľudia sa radi hrajú, radšej ako pracujú. A hlavne muži sa radi hrajú. Ja som bola na detskom ihrisku so svojím vnúkom a bol tam jeden otecko, ktorý v piesku pomáhal synkovi, taký obetavý otecko, stavať hrad. A vtedy sa zjavila jeho manželka a povedala, no, už si sa dosť dohrajkal. Urob niečo aj pre svojho syna. Treba vyluxovať detskú izbu. Ale ja si to tak neviem celkom dobre predstaviť. Tak chovali tam všelijaký dobytok, zrejme venovali sa pôdohospodárstvu a teraz už majú zarastené polia. Čo jedia oni teraz? Ráno si dajú možno nejaký iPhone, ne? na obed si dajú USB kľúč, večer tablet. To je pravda. Nie, no. Že kto si objednajú donáškovú službu, už na to majú peniaze. Vážne? To už si zarobili, tak môžu. Aha, ja oni rozmýšľajú, aha. No. Dobre, no. Ja, podľa mňa, akože keď sa, bohda sa tento trend veľmi nerozšíri, lebo pokiaľ zo všetkých poľnohospodárov budú youtuberi, tak tí pôvodní youtuberi pomrú od hladu. To je pravda.